Tak závěrečnou dnešní přednášku v této sekci a i celé konferenci má pan Miroslav Ďuriš z Thermo Fisher Scientific. Firma Thermo Fisher je velmi významná nejen v rámci Brna, ale celosvětově v oblasti elektronové mikroskopie a tak dále. Ale tématem dnešní přednášky teda je správa tady těch AI a machine learning modelů v nějakých produktech s dlouhým životním cyklem. Takže budeme se těšit a předávám slovo. Ďakujem za úvod. Asi ma aj dobre počuť. Takže ako bolo povedané, ja som z Thermo Fisher Scientific. Tu v Brne sa zaoberáme elektronovými mikroskopmi, takže na úvod by som začal takým malým kontextom do tých elektronových mikroskopov, pretože to dáva viac menej ako kontext, prečo je ťažké tie AI riešenia robiť pre zariadenia, ako sú elektronové mikroskopy a aké riešenia vlastne na to máme, alebo aké procesy. Takže začnem tým, postupovať budem tými problémami, ktoré tam nastávajú u nás a čo vlastne máme ako riešenie. Thermo Fisher, celosvetové obrovská firma, medzinárodná, ktorá má aktuálne 125 000 zamestnancov celosvetovo, má strašne veľa divízií, strašne veľa pobočiek po celom svete a každá pobočka má viac menej svoj nejaký špecifický produkt. Tu v Brne, kde máme cez 2000 zamestnancov, sa zaoberáme elektronovými mikroskopmi. Takže ja sa zamerám dneska na tie a na AI, respektíve machine learning riešenia spojené s elektronovými mikroskopmi. Takže čo tie elektronové mikroskopy sú? Predpokladám, že mnoho z vás už si stihlo všimnúť ten stánok, ktorý tu máme a videli ste možno aj nejakú ukážkovú vzorku, ktorá sa na takom mikroskope pozoruje. Veľmi často sú to veľmi malé objekty od life science alebo teda v živých vedách, od malých buniek cez vírusy, DNA až po samostatné atómy. Ďalej by som vám ukázal, že ako zhruba tie vzorky vyzerajú v reále, ktoré tie naše mikroskopy vytvoria alebo dá nejaké ich reprezentácie. Často sú to 2D dáta obrázkové a z tých obrázkových dát sa dajú vytvoriť povedzme 3D objekty, 3D vizualizácie. Toto je napríklad veľmi známa, veľmi používaná vzorka, HeLa bunka a takto sa dá 3D vizualizovať. Na ďalšom slajde mám video tzv. Z-stacku, kde máte sériu snímok v jednej osi zosnímaných a z toho sa dá rekonštruovať 3D obraz. Tento objekt je relatívne veľký na to, čo elektronové mikroskopy dokážu, ale ako uvidíte možno v tom videu ďalej, tak sa dá zväčšiť a priblížiť do pomerne malých rozmerov. Tak, by som pošetril čas, tak sa prepnem na ďalší typ vzoriek, čož je zase menšia škála. Tento typ vzorky, ktorý sa dá v našich mikroskopoch pozorovať, veľa z vás asi pozná, asi nie takto blízka. Je to SARS-CoV-2, plynie z neho onemocnenie COVID-19. Keď pôjdeme ešte nižšie, do menšieho meritka, tak už to samostatné atómy a ich usporiadanie v kryštalickej mriežke. Kde tu figuruje nejaké machine learning riešenie v tých našich mikroskopoch? Je to od segmentačných modelov, ktoré nám umožňujú rýchlejšie naskenovať oblasti záujmu veľkých vzoriek, povedzme tých HeLa buniek, ktoré ste videli na tých prvých slajdoch. Napríklad detekcia nejakých častíc v material science vzorkách, v kryoelektronnej mikroskopii je to optimalizácia a zrýchlenie nejakých pracovných postupov, kde normálne by musel človek manuálne označovať políčka, kde sa má vlastne nasnímať obraz. Tuto robí za nás machine learning model a urýchľuje nám to proces o veľa hodín. Taktiež používame machine learning modely pre automatické naladenie mikroskopu, napríklad na to pozorovanie samostatných atómov. Takže
Ja by som teraz skúsil ísť krok späť a povedal, že čo si ja predstavujem, alebo čo je ako u nás chápané ako machine learning, alebo AI riešenie, alebo produkt. Veľa z vás, alebo veľa ľudí všeobecne si predstaví pod tým iba nejaký machine learning code a sám nejaký model, ktorý ten machine learning code vlastne natrénuje a vytvorí. A v skutočnosti to je malá frakcia, malá časť toho, čo obnáša ten machine learning vytvoriť. A či už je to kód alebo nejaké procesy okolo, tak to ako nebudem teraz rozoberať, ale podstatné je, že vlastne je to len malá časť, 5% toho, čo všetko sa musí nejakým spôsobom správovať okolo. Veľa projektov, je to aj u nás interne, ktoré zanedbajú to všetko okolo, tak veľmi často končí pri tzv. proof of concept fázi vývoja a potvrdzujú to aj prieskumy a výskumy celosvetovo, že drtivá väčšina AI iniciatív končí pri proof of concept fázi. Tuto naznačujem na takom diagrame, ktorý tiež používame pre hodnotenie našich riešení interne. Je to tzv. Machine Learning Technology Readiness Levels, alebo nejaké úrovne pripravenosti technických riešení machine learningu pre deployment a poslanie zákazníkovi. V čom sú tie elektronné mikroskopy také špeciálne, alebo v čom vlastne sú tie problémy, ktoré naše projekty spomalujú v tom prechode z proof of concept fáze do produkcie, tak to by som chcel začať ukazovať na tom, že čo vlastne tie naše produkty sú. Sú to veľmi komplexné zariadenia, ktoré už na základe ceny si viete predstaviť, že na tom pracujú desiatky až stovky ľudí len na to, aby sa ten mikroskop vytvoril a potom desiatky až stovky softwarových inžinierov, aby sa na to vytvoril nejaký software. To odráža aj tá cena, komplexnosť a očakávaná nejaká životnosť tých mikroskopov od našich zákazníkov, keď už si kúpia taký veľmi drahý produkt. A s tým je spiatá samozrejme aj nejaká softwarová podpora. A takisto aj hardwarová. Takže tie AI riešenia alebo ML riešenia, ktoré my dodávame, musia vydržať 10 a viac rokov. Čož v dnešnom svete nie je úplne bežné, lebo life cycle alebo vlastne ten životný cyklus je dneska veľmi rýchly. A to, čo tu bolo pred 5 rokmi, tak už tu dneska dávno nie je. Tie mikroskopy a tie zariadenia sú používané vedcami alebo nejakými inžiniermi v polovodičovom priemysle, kde sú tie požiadavky na kvalitu a spoľahlivosť veľmi, veľmi vysoké a nejaký priestor na omyl tam takmer nie je. Čo je veľmi dôležité, je aj to, že tie mikroskopy často nemajú internetové pripojenie, pretože sa zákazníci boja, aby tie ich špeciálne vzorky nikam neunikli, takže obrázky, ktoré sa na tých mikroskopoch vytvoria, nemôžu putovať na nejaké remotné servery, kde by prebiehala inferencia na nejakých obrovských large language modeloch alebo vision transformeroch. Takže máme obmedzenie na hardware a veľmi často sme limitovaní na obyčajné CPU, ktoré je dodávané s mikroskopom. Takže aké tie problémy tam máme, už som niečo načrtol. Zoberiem len takých zopár, ktoré ma napadli, ale na ktorých som chcel ilustrovať vlastne tie naše riešenia. Jeden z nich je kryoelektronová mikroskopia. Celý postup tej kryoelektronovej mikroskopii v zjednodušenej forme tu máte. Začína to prípravou vzorky, vyleje sa nejaká tekutina na mriežku, ktorá sa veľmi rýchlo zamrazí, dá sa do mikroskopu, naberie sa veľké množstvo dát na každom tom štvorčeku a potom sa to spracováva, vytvorí sa nejaká forma proteínu, povedzme. Kde tam vstupuje to machine learning riešenie, je v automatizácii toho workflowu, to už som ukazoval na jednom z tých slajdov predtým, kde sa automaticky vyberajú štvorčeky, ktoré sú vhodné na akvizíciu a ktoré nie sú. A tým, že sa preskakujú tie nevhodné, tak sa zrýchľuje tá akvizícia a
zvyšuje throughput celého riešenia. Čo ale problém je, že pomerne často sa vyvíjajú nové tie nosiče tých vzoriek, tie gridy, a to vám mení povahu toho obrázku, ktorý dostávate z toho mikroskopu. Takže keď natrénujem model na jednu z tých mriežok, povedzme na zlatú mriežku, tak není prenositeľný na uhlíkovú mriežku. No a nemáme moc veľa priestoru na to, aby sme tie dáta online dostávali od zákazníka, takže my musíme byť pripravení vo veľmi krátkom čase na to, aby sme to riešenie pretrénovali a dodali mu nové riešenie, ak tu bude nejaká nová forma tej vzorky. Ďalší z problémov, ktorý veľmi často máme, som načrtol, je vlastne zdrojmi, ktoré máme na výpočet, na inferenciu, a veľmi často sa nám stáva, že proste adaptujeme z proof of concept fáze nejaký skvelý model, povedzme tento segmentačný, ktorý v kontrolovanom usporiadaní data scientista zaberal iba 60% GPU. Malo by to byť OK. Nasadíme to, tam bohužiaľ máme 2-3 ďalšie modely, ktoré zhodou okolností zaberajú 180% GPU a nejak sme ju tam nikde nenašli. Takže toto sú veľmi časté problémy, ktoré máme. Dosť podobný problém, ale z iného súdka, možno niektorí z vás sa s tým stretnete, alebo si to už stretli. U nás tiež máme veľa internshipov, alebo nejakých študentských projektov, alebo keďže tie elektronné mikroskopy sú využívané vedcami, tak preberáme nejaké výskumné projekty a snažíme sa ich produktizovať. Často sa nám stávalo, keď nemáme zavedený nejaký proces na odhaľovanie licenčných podmienok, datasetov, modelov a frameworkov, ktoré používame, že pri nasadzovaní toho modelu zistíme, že vlastne nesplňujeme licenčné podmienky a nemôžeme to komerčne použiť. To nás trošku limituje v tom, že musíme potom model buď pretrénovať na našich dátach, alebo nájsť nejaký model, ktorý spĺňa licenčné podmienky, alebo to prekúvať úplne odznovu, alebo ten vlastne produkt zabiť v proof of concept fázi. Takže ak není na toto proces, tak sa môže stať, že ten projekt vlastne skončí. Samozrejme, nie je to s nejakým zlým úmyslom. Ten úmysel väčšinou je od začiatku dobrý, ale ukazuje to na to, že nie je na mieste nejaký proces, ktorý by tam mal byť. Ďalší problém, ktorý tiež si myslím, že veľa z nás sa s tým už niekedy stretlo, je, že v určitých organizáciách, takisto verím, že aj na univerzitách, sú experti, ktorí dokážu spraviť celú prácu od začiatku až po koniec. To však obnáša veľmi veľké riziko, hlavne pre organizácie ako je Thermo Fisher, kedy to riešenie je potrebné udržiavať, ako som hovoril, 10 rokov. A veľmi často sa stane, že jeden človek na jednom mieste nevydrží 10 rokov, alebo sa môže stať, že ten človek odíde do dôchodku, to už sa tiež stalo, a so sebou zoberie všetko know-how, ktoré mal, a všetko to, čo viac menej zahardkódoval do toho jeho riešenia. Keď sa nejaký kolega, ktorý po ňom nastupuje, snaží to riešenie zreprodukovať, tak aj keď sa mu to podarí, tak veľakrát sa stane, že to není s takými istými výsledkami, ako mal on. Nevie, aké hyperparametre použil na trénovanie tých modelov, nevie, aké dáta použil na to trénovanie modelov, a to sú len tie lepšie prípady. Takže ako k tomuto pristupujeme Thermo Fisher je, že adaptovali sme tzv. AI Lifecycle Management, alebo teda nejakú správu životného cyklu, AI a machine learning modelov. Adaptovali sme si to v nejakej limitovanej podobe a používame
MLOps ako nejaký toolset alebo nejaký ako spôsob, akým tento AI Lifecycle Management automatizujeme, monitorujeme, používame ho na trackovanie všetkého, čo tečie do trénovania modelu, čo z neho lezie. A toto nám pomáha zlepšiť nejakú spoluprácu medzi týmami, samotnými členmi tímov. Pomáha nám to byť kompatibilný s nejakými security a licensing policy, ktoré sú jak interné firemne, tak prichádzajú aj zvonka. Povedzme nejaká európska legislatíva, firma je, vlastne Thermo Fisher je so sídlom v USA, takže musíme spĺňať aj legislatívu USA. A celý tento lifecycle management nám takisto ponúka aj nejakú formu dokumentácie. Takže čo to v praxi obnáša? My sa na to pozeráme ako aspekty, ktoré by mali byť nejakým spôsobom spravované a manažované počas celého lifecyclu alebo počas celého životného cyklu toho modelu. Pri nejakých najnižších maturity leveloch stačí, aby všetky tie časti boli manuálne, ale MLOps používame na to, aby sme tie procesy zautomatizovali. Takže pre jeden cyklus celého vývoja modelu to podlieha proste nejakej veľmi podrobnej analýze, definícii problému, metrík, validačných procesov, ktoré budeme ďalej používať, taktiež identifikovania licenčných medzier a etických problémov. Potom sú veľmi známe pre vás pravdepodobne zber dát, predprocessing dát, ukladanie dát, trénovanie a verzovanie modelu, validácia expertom, deployment a monitoring a maintenance. Ten monitoring je pre nás pomerne špecifický, pretože veľmi často sa to robí, že máte online spojenie s tým nasadeným riešením, čo však som spomínal, u nás nie je úplne možné. Čo je ten MLOps? Ak ste o tom ešte nepočuli, tak dúfam, že ste počuli aspoň o DevOps. Za posledné roky DevOps získal veľkú popularitu, pretože uľahčil a nejakým spôsobom unifikoval vývoj softvéru a zavedením CI/CD pipeline. MLOps sa snaží toto spraviť pre machine learning a je to veľmi podobné s tým, že MLOps pridáva zo pár vrstiev pre trénovanie modelu, verzovanie datasetov, nejakých verzovanie CI/CD pipeline pre pretrénovanie modelov a manažment celých experimentov a trackovanie. Takže, čo DevOps robí pre software engineering, MLOps pre machine learning. Takže akým spôsobom to teda pomáha nám? Skúsim to ukázať na tých 4 problémoch alebo tých 4 oblastiach, ktoré som tu načrtol. Takže ako prvý ukážem ten problém, že máme nejakú single person dependency. Celý projekt je zameraný okolo jedného človeka. Tým, že zahrnieme nejakú MLOps praktiky, získame automaticky automatizované pretrénovanie modelov, automatické trackovanie hyperparametrov, ktoré sme použili na trénovanie modelov, automatické verzovanie týchto modelov. Máme možnosť získať celú líniu toho modelu od datasetu až po samotné artefakty, ktoré deployujeme zákazníkovi. Takže máme automaticky nejakú formu dokumentácie toho, čo máme u zákazníka. Môžeme vlastne podstúpiť aj nejaké audity, ak by prišla nejaká legislatívna požiadavka ukázať, že akým spôsobom sme tie modely natrénovali.
Je to možné. Ako sme vyriešili ten problém toho boju AI modelov o GPU, tam sa nám osvedčilo mať jedno štandardné riešenie, ktoré je budované na NVIDIA Triton servery. A toto riešenie sme adaptovali tak, aby mohlo ešte v kombinácii s iným riešením fungovať veľmi jednotne a pekne aj na CPU, aj na GPU, ktoré deployujeme k zákazníkom. Čo sa týka toho data driftu, ten sa vo veľa prípadoch rieši automatickým pretrenovaním. Ako som ukazoval, tak my tie dáta musíme manuálne pozberať od zákazníkov a pretrenovať to offline u nás. Takže to nie je až také pokročilé, čo sa týka toho MLOps, ale môžem povedať, že posúvame sa už v security a licensing compliance. Máme automatické pipeliny na posudzovanie vlastne frameworkov, balíčkov a všetkého, čo je použité na trénovanie tých ML riešení. A to nám dáva vlastne nejakú možnosť byť vlastne ochránený proti tým internship projektom. Nechcem tak zle povedať, ale je to pravda. Všetko, čo som hovoril, doteraz bolo trochu abstraktné. Viem, že možno niektorí z vás by chceli počuť niečo konkrétne, že ktorý tool používame, ktorý balíček, ktorý framework, čo je najlepšie, čo je najhoršie. Priznám sa, že chcel som možno niečo vybrať, ale vedel som, že to bude náročné. Nakoniec som nič nevybral. Môžete sa si to prejsť sami. Môžete vyskúšať túto AI Infrastructure Landscape, ktorá je na stránkach aiinfrastructure.org. Tam uvidíte, že tých aspektov, ktoré sa v machine learningu dneska nachádzajú a ktoré je dobre nejakým spôsobom podchytiť, je strašne veľa. Každý nástroj podchycuje a špecializuje sa na niečo konkrétne, takže nenájdete jeden nástroj, ktorý by bol vhodný na všetko. A mám tu ešte jeden obrázok, ktorý je ešte viacej chaotický. Je tam pomerne veľa toolov, veľa z nich tam ešte chýba. A neviem, či má zmysel sa pozrieť do všetkých, vedieť všetky. My používame veľmi malé percento z toho, čo tam je. A prednášku by som rád zakončil tým, že nemusíte sa snažiť učiť všetky tie tooly, možno skoro žiadne. Vypichnite si možno 1-2, aby ste si skúsili, čo vlastne ten MLOps je, čo to obnáša, čo to dokáže, či vás to baví, či vás to zaujíma. Ale nefokusujte sa na tieto špecifické technológie. Myslím, že už počas panelovej diskusie toto bolo párkrát povedané, že v budúcnosti pravdepodobne nebude potreba týchto veľmi špecifických znalostí technických, ale bude potrebné, aby ste ovládali celý ten proces, aby ste mali nadhľad nad tými problémami zvyša, aby ste chápali celý ten kontext, celú tú komplexitu problémov. A tu nám ten AI Lifecycle Management presne prináša ten nadhľad nad tou komplexitou, pretože udržiavať a nasadzovať AI riešenia, ktoré vydržia 10 rokov, nie je úplne ľahké. A AI Lifecycle Management nám prináša tú stratégiu, MLOps vám prináša nejaký toolset a automatizáciu, aby ste to dokázali. Takže to je za mňa všetko. Ak máte nejaké otázky, tak... Děkujeme za přednášku a vyzývám k otázkám. Když jsem posluchač, chci zareagovat, není to jenom otázka. Nesouhlasím s tím, že nebudou potřeba detailní znalosti, ale bude potřeba nadhled. Když jdete k lékaři, který vás má vyříznout rakovinu, tak chcete, aby hodně dobře rozuměl tomu
velice dobří konkrétní specialisti na dané věci, kteří tomu budou rozumět a ti budete potřebovat. To jsem chtěl jenom zareagovat. Súhlasím, priznávam, že som sa zle vyjadril. To nevadí, to jenom... Áno. Budoucnost nás rozsoudí, ale chtěl jsem jenom na to zareagovat tímhle pohledem, že povrchně to bude brát umět možná ale těch detailů budeme muset k tomu rozumět. Áno, ale už aj ten chirurg, či už to bude robiť skalpelom, alebo to bude nejak roboticky, tak nezáleží na tom, aký ten nástroj použije, ale či bude vedieť, či reže ucho alebo oko. Nesedí to? Áno. Aktuálne všetko buď na počítači, ktorý priamo kontroluje ten mikroskop, alebo na nejakej stanici, ktorá je predávaná s tým mikroskopom. Ale všetko je to hardware, ktorý je v jednej miestnosti s mikroskopom. Je to tam? Je to ten, áno, ten mikroskop, ktorý je za $10 miliónov, tak ten má celú výpočetnú stanicu. Ten, ktorý je iba za $100 000, tak ten má iba CPU. Samotná cena toho riešenia nie je iba to GPU. To GPU, keď si pozriete, tak viete si kúpiť grafickú kartu za pomerne lacné peniaze, ale tie nemajú životnosť 10 rokov. Tá má životnosť 1 až 2 roky, náhradné diely taktiež sú garantované 1 až 2 roky, takže to už nám nespĺňa úplne. Akože vedeli by sme to každý rok meniť, čo by bolo drahšie, ako sa sústrediť na nejaké industriálne grafické karty, ktoré majú životnosť 5 až 60 rokov a zase záruku tých náhradných dielov. No, akože... Áno. Akože musíte to nejakým spôsobom udržiavať, ale snažíte sa robiť tie rozhodnutia tak, aby to boli čo najviac trvácne riešenia. Ale je to tam proste, buď sú to, ak sú to tie GPU klastre, tak tam je normálne Kubernetes klaster, na ktorom bežia tie joby, takže... No, a to je tiež pravda. To je ako, samozrejme, má to svoje špecifika. Možná, jak dlouho vám třeba trvá, když dostanete nějaký nový dataset, na kterém natrénoval ten model, od doby, co ho jako ten zákazník vám nějak jako pošle, než vy mu jako dáte tady jako aktualizaci, že tady máš. No, môže to byť pomerne rýchle, ale v praxi to byť rýchle nemusí, pretože tí zákazníci sú zvyknutí, že tie updaty dostávajú najrýchlejšie každého 4 roka u niektorých produktov v dlhších intervaloch. Takže ten interval je tak 4 roka, za 4 roka máte veľa času na to, aby ste ten model pretrénovali. Takže tam samozrejme nie je to len o tom pretrénovaní. To je len jedna časť toho celého životného cyklu. A keď dostanete dáta od zákazníka, tak najskôr musíte naplánovať celú tú plejádu tých všetkých vecí. Môže to byť rýchle, nemusí. Musíte identifikovať tie risky, ktoré tam vlastne môžu byť. A
na základe toho sa rozhodnúť, čo sprioritizujete a akým spôsobom k tomu pristúpite.